Ja sa volám Hovnový Pajko a tu bolo jediné miesto a ja som to obsadil. A mne sa raz podarilo nachytať hráčov, že som Gogoman TV. No to už si aj mňa nachytal. To si aj mňa nachytal. Takže OMG, go. Úplne, že ja som bol úplne že prekvapený. No, tak ja si Vedeli, ako sa volá Pride 22. A na pozorku z stredu mám svoj vlastný YouTube kanál Marek King 6. To si... Netrvalo aspoň 5 minút, dokým som si robil vlastný kanál. No, iba 5 minút. Ja ti to nepozorím, 4 dlbáka. Ja nebudem vidieť aj to, čo ja. Jej, pripojil som sa a dostal som ďalší darček. Idem do garáže a idem si vylepšiť veci. Dúfam, že to pôjde. Ja som dal 2 kg na sebe, mám. Daj 22, daj 20. Od začiatku to nie je také ľahké a tuto vidíte, ako sa ja som tvoj nový kamoš, Hovnový Pajko. môj nový kamoš, ktorý sa volá Banana. Nie. Fraj 22 je zabit skoro. Už bol zabit. Aj mňa zabijú. Jej, konečne! Ja si dám tank vás, lebo to je najrýchlejšie zo všetkých. A dám si zbraň. Tak. Tuc. A idem si ešte namalovať, aby som bol ochránený. Nie je to na nejaký level. No, takže ideme teraz hrať. Čo, Erik Borák? Erik Borák, to kto je? No, ja idem niekoho zabíjať, neviem kto to je, ale zabijem ho. Nie. Fraj 22, niekto ťa zabil. A ja som to nebol. Okej, tanker, to kto je? Ne. Ja viem, že mám stlačiť delete, ale nemám na tieto... Ja mám inú klávesnicu ako všetci ostatní, a nemám tu delete, ale takú šípku. Tak to je to je trošku hajzlu, keď nemám delete. No. Keď chceš, môže byť v každom videi, keď budeš sledovať. Ja nadávam na každom videu za chvíľu vyjde nový Agrálus. A bude sa volať Marek King 6. Akej? Chcete točiť sa... Z toho sa nezničí výbuchom slnka, ja poviem, lebo sa narodí ďalší Hitler. To som pochopil. A diváci? Vieš mi povedať, kde teraz nevidím ťa, Hovný Pajko, pomoc. Pomôžem ti. Bola to.
Toho? My sme takí demenci. Ja si tu nakúpim na teba moju obľúbenú farbu, ako v tejto vyzerá. Jej! Jaký tontolo ma zabil? Ja si túto kúpim, tá sa mi najviac páči. Ty si dostal nový level? Tu je nový level, či sa mi to iba stalo, že niekto tu má nový level. Nie, ja mám nový level. Ja si kúpim asi diktátora. Ja mám to... Kúpim si... Ja neviem prečo, ale hneď mám asi 63. Ja mám nový level! Horšie než na mojom derovom monom. Idem do garáže, lebo mám nový level. Ja mám už 3 stránky. Hej, teraz môžete vidieť toto, ako hlavný pán Komaňaku ovládajúcu silu a to ma zhodil z mostu. Vidíte ho? Tam nás odšumuje a štítam. To nie som ja. Aj tak to strihnem. To strihnem. Jaj, to si ty, ja som nevidel tvoj nick. Ja som nevidel tvoj nick. Prepáč. Ty si ma nevidel? Ja som nevidel tvoj nick, ale teba som videl. Môžeš si to pozrieť na videu, keď neklamem. Ja taký, že on má ovládajúcu silu. Nie? Čo je o Afakiu? A sa kill ten ma tiež zabil, myslím. Jestli. Ja som tretí a ty si prvý, hajzel. Čo? Ty si prvý. Hajzel! Ja mám to, vidíte, ja už mám moráky, som zvyknutý na tanky, takže nikto ma nezabíja, ani neprepredne. Ale ako môžete vidieť, pán Hovný pánko sa osídluje. Nie, jaký Štefan! To teraz ničí. Tento Štefan je hovado. Keby ste nevedeli, Tento Štefan je hovado. to zabijem všetko. To nie. A ja vás presvedčím, že Orange, Orange? ty kokos, mňa to chce odpásliť. Tak, a teraz uvidíte, že Orange je fakt posledný level. Nie! Fraj? Haló? Orange. Vieš o to, že už si tretí? Level a hlasuje sa. Vieš o to, že už si tretí? A nie prvý? Hlasovania o horníkom Kači, ako sa volá Štefan. Horníkovi pánko, či ako pánko. Viete, si sa nepovedal? Jej, ja som druhý! A ty si štvrtý, ja som druhý a ty si štvrtý. You fucked up. Prečo zrovna ja? Ale iba o jeden kill. Nie, Jerry je to je. Tak o 2, ale teraz keď si dám jeden kill, tak máš nebo časy nepredvedne. Jos, ne, hajzel. Ale ja idem dať 14, dám 14 kilov. 14 kilov, jej. A ja budem mať 13. Ako si môžete všimnúť, tak kód je toto, tak kódy sranie. A som zase... Nie, jaký? Čoku? Neviem čo. A tam môžete vidieť pána Hovný pánku. To si dá vidieť hneď pri tebe a ide ťa zabiť. Hovníka. Haha. A teraz budem mať 5. Asi nie. Lebo keď vás zabijú, tak už potom ako viete... Tontolo. Vidíte
No ešte asi tak 2 videá budem točiť ešte tanky. Si let's play by mohol byť Five Nights at Freddy's. To sa nebujem. Hazel! A keď Yes! Yes! presne, A môžeme už končiť, nie? ešte Lebo môj tatino povedal, že nejakých 15 minút. Čo? ale kedy vyjde tento let's play? Alebo vypni to a daj to na YouTube a teraz si zahráme Five Nights at Freddy's. Ja. Dobre, toto by bolo všetko. Tak, Daj to na YouTube a zatiaľ ja si prehodím teda Five Nights at Freddy's. dobre. Tak toto by bolo všetko. Keď sa vám toto video páčilo, dajte like. Ja som prvý! A ty si druhý! Jos! Som prvý. Ja nedám tanky, ja hrám už Five Nights at Freddy's. Dobre, tak keď sa vám toto video páčilo, dajte like. Keď nepáčilo, tak dajte dislike. A keď chcete, aby ste boli v ďalšom videu, treba, aby ste mali Skype a moje meno na Skype je Dato. Ja tu zabijem ešte pána Ognepánka. No a môžeme sa aj pripojiť. No takže, A vieš to, vypni to. dobre, tak toto by bolo všetko z tohoto videa. To hovoríš druhýkrát. Dobre, tak keď máte Skype, tak môžete byť v mojom videu. Keď nemáte, tak nemôžete. Kik som ja, ale všetko s malým a spolu. Všetko. A teraz sa Dobre. predstaví pán David Marko. Dávaj. Ja sa napočítal. Ja mám meno na Skype Dado 1, 2, 3, 5, 2, 9. Dajte do Skypeu a môžete byť. To ukončíme a ideme hrať teraz do Five Nights at Freddy's, lebo to je určite obľúbenejšia hra hororová. Dobre, tak ja vypínam Let's Play, tak ahoj. Čau. Si to vypol? Ešte nie. Už? Ešte nie, ja to neviem nájsť ten program, kde to vypínam. Vidíte, ja sa tu zatiaľ môžem aj zabiť fľašu. A ja tu zatiaľ ešte niekoho mám šancu zabiť, a ten sa volá pán Ognepán. To si to vypol? Toto strihneme. Ne, ale ja už neviem kde. Tak vypínam Skype. Alebo nie? No nechaj to proste. Dobre. Dnes si asi vyťeší gyrovi. Ja zatiaľ idem hľadať tú Five Nightsku. No. Možno potom budem na druhej nocky. Ty to zatiaľ vypni a ešte budem hrať tanky asi. Dobre. Ja zatiaľ ešte budem hrať tanky a ty tento let's play ukončí. Ty, teso mi,